Discord, internetová platforma, ktorú používajú milióny ľudí. Pre väčšinu z nich je miestom na komunikáciu s kamarátmi či hranie hier. Za touto nevinnou aplikáciou sa však ukrýva aj temná stránka. Od podvodníkov cez nebezpečné servery až po sexuálnych predátorov. Na rozdiel od Instagramu či TikToku, Discord nemá jednu hlavnú stránku, na ktorej by všetci videli rovnaké príspevky. Celá platforma je rozdelená na servery. Každý z nich je vlastne uzavretá komunita s textovými miestnosťami, hlasovými hovormi, vlastnými pravidlami a moderátormi. Práve táto kombinácia anonymity, dôvery a uzavretých miestností urobila Discord výnimočným. Zároveň však vytvorila priestor, ktorý sa kontroluje o mnoho ťažšie než verejná sociálna sieť. Discord spustili Jason Citron a Stan Višnevský 13. mája 2015. Ich pôvodný cieľ bol jednoduchý: vytvoriť komunikačnú platformu pre hráčov, ktorá bude pohodlnejšia než vtedajší Skype alebo TeamSpeak. Aplikácia sa rýchlo rozšírila ďaleko za hranice gamingu. Vznikali servery škôl, hudobníkov, programátorov, influencerov aj úplne obyčajných skupín kamarátov. A čím viac uzavretných miestností vznikalo, tým ťažšie bolo kontrolovať, čo sa v nich skutočne deje. Najmiernejším problémom sú tzv. Raidy. Skupina ľudí alebo botov sa naraz pripojí na cudzí server, zaplaví ho spamom, urážkami či nevhodnými obrázkami a niekedy zničí komunitu, ktorú niekto budoval celé roky. Oveľa častejšie však útok nezačne hromadným raidom. Začne jednou správou: vyhral si Nitro. Odkaz môže viesť na stránku, ktorá vyzerá takmer rovnako ako Discord. Po prihlásení však používateľ neodomkne odmenu. Odovzdá podvodníkovi svoj účet. Ukradnutý účet začne rovnakú správu posielať kamarátom obete. Tí jej veria, pretože neprichádza od neznámeho človeka, ale od niekoho, koho poznajú. A škodlivý súbor maskovaný ako hra, cheat alebo mod nemusí skončiť iba ukradnutým Discord účtom. Môže získať vaše heslá, súbory, prístup ku kryptopeňaženke alebo dokonca kontrolu nad celým počítačom. Niekedy však útočník nepotrebuje žiadny vírus. Stačí mu prezývka, fotografia, približné miesto a rovnaký nick, ktorý používate aj na iných stránkach. S kúskou verejných informácií môže poskladať vaše meno, školu, adresu alebo údaje o rodine. Tomuto sa hovorí doxing a internetová hádka sa tak môže zmeniť na vyhrážky, obťažovanie alebo strach, že sa niekto objaví pred vašim domom. Keď zmážete Discord účet, vaše staré správy automaticky nezmiznú zo serverov a konverzácií. Účet sa anonymizuje, no obsah, ktorý ste poslali ostatným, môže zostať viditeľný. Francúzsky úrad CNIL navyše v roku 2022 udelil Discordu pokutu 800 000 eur za viacero porušení GDPR, okrem iného za problémy s uchovávaním údajov a ich zabezpečením. Ešte desivejšie pôsobila služba Spy.pet. Pomocou botov zbierala správy z verejných Discord serverov a vytvárala vyhľadateľné profily používateľov. Tvrdila, že nazbierala viac než 4 miliardy správ z vyše 14 000 serverov. A to sme sa ešte nedostali k najhorším prípadom. Ak vás bavia podobné dokumentárne videá, veríme podporí like, odber alebo hypnutie tohto videa. Keď dáte like, budete môcť dať hype až 3 krát. Teraz sa však pozrieme na problémy, pri ktorých už nešlo iba o ukradnutý účet, ale o bezpečnosť skutočných ľudí. V roku 2025 útočníci napadli externú firmu zabezpečujúcu zákazníckú podporu Discordu. Nešlo prienik do hlavných serverov platformy, no podľa Discordu mohli byť vystavené kontaktné údaje, IP adresy, komunikácia s podporou a fotografie dokladov približne 70 000 používateľov, ktorí riešili overenie veku. A práve vek je pre Discord obrovský problém. Dlhé roky stačilo pri registrácii napísať dátum narodenia. Dieťa mohlo tvrdiť, že má 13 a dospelý sa mohol vydávať za tínedžera. Discord preto zavádza prísnejšie bezpečnostné nastavenia a pri niektorých používateľov aj overenie veku pomocou video, selfie alebo dokladu. Spoločnosť tvrdí, že tvárový odhad prebieha priamo v zariadení a doklady sa po kontrole mažú. Po úniku fotografií dokladov však časť používateľov pochopiteľne zostala nedôverčivá. V roku 2025 zažaloval Discord aj americký štát New Jersey. V žalobe tvrdí, že platforma rodičom a deťom vytvárala zavádzajúci dojem, že jej bezpečnostné funkcie dokážu nebezpečné správy spoľahlivo zastaviť. Najväčším problémom však nie sú dáta ani podvody, ale ľudia, ktorí cieľene vyhľadávajú mladé obete. Začiatok môže pôsobiť úplne nevinne. Predátor môže prestierať podobný vek, postupne si vybudovať dôveru a presunúť rozhovor do súkromia. Neskôr začne zisťovať osobné údaje alebo žiadať intímny obsah. Keď ho získa, prichádza sextortion, teda vydieranie. Obeť počuje, že materiál
materiál dostanú rodičia, škola či kamaráti, ak nepošle ďalší obsah alebo peniaze. Strach a hanba ju pritom často presvedčia, aby nikomu nič nepovedala. Niektoré servery však neboli dielom jediného predátora, ale celej organizovanej skupiny. Podľa americkej obžaloby fungoval Greggy's kult na sérii Discord serverov. Členovia vyhľadávali obete cez Roblox alebo Counter-Strike a nútili ich k ponižujúcim či nebezpečným činom, ktoré zaznamenávali a ďalej zdieľali. 5 údajných lídrov bolo v roku 2025 obvinených. Greggy's kult sa stal predchodcom ešte desivejšej siete s názvom 764. Tá už nepôsobila iba na Discorde, ale naprieč viacerými platformami. Podľa amerického ministerstva spravodlivosti členovia cielili najmä na psychicky zraniteľných mladých ľudí. Najprv ich zmanipulovali, potom vydierali a nutili k seba poškodzovaniu, násiliu alebo vytváraniu nelegálnych materiálov. V roku 2025 boli dvaja muži označení vyšetrovateľmi za líderov skupiny 764 zatknutí a obvinení z vedenia medzinárodnej siete. Discord však neslúžil iba podvodníkom a predátorom. V roku 2017 využívali bieli nacionalisti a neonacisti súkromný server Charlotte's Way 2.0 na plánovanie pochodu Unity the Right. V uniknutých správach riešili logistiku, výbavu aj možnosť násilia. Zhromaždenie sa neskôr skončilo útokom autom, pri ktorom zomrela protestujúca Heather Heyer. Discord následne odstránil krajne pravicové servery spojené s organizátormi. Ešte neuveriteľnejší prípad sa začal v malej skupine kamarátov. Jack Teixeira, člen americkej národnej gardy s prístupom k tajným informáciám, začal na Discorde zdieľať prepisy a neskôr fotografie vojenských dokumentov. Chcel nimi podľa prokuratúry zapôsobiť na ľudí zo servera. Dokumenty obsahovali citlivé informácie o vojne na Ukrajine, amerických spravodajských operáciách aj vojenských spojencoch Spojených štátov. Zo súkromnej skupiny sa postupne dostali na ďalší Discord server, sociálne siete a nakoniec pred celý svet. Teixeira bol zatknutý v roku 2023. Priznal sa k 6 bodom obžaloby a v roku 2024 dostal 15 rokov väzenia. Najtragickejší prípad však ukázal, ako rýchlo dokáže internet premeniť skutočnú obeť na obsah. 17-ročnú Bianku Devins v roku 2019 pripravil o život muž, ktorého poznal z internetu. Následne zverejnil fotografie obete na sociálnych sieťach a Discorde. Discord nebol príčinou samotného činu. Stal sa však jedným z miest, kde sa tragédia skutočného človeka zmenila na šokujúci obsah, ktorý používatelia bez premýšľania posielali ďalej. Discord nie je automaticky nebezpečný a väčšina jeho komunít funguje úplne normálne. Jeho uzavreté servery však dokazujú, že aj miesto vytvorené pre kamarátov môže ukryť ľudí, ktorých by ste na druhej strane obrazovky nikdy nechceli stretnúť. A práve to je skutočná temná stránka Discordu. Pokiaľ ťa zaujíma temná stránka Robloxu, klikni na video tu hore. Budem rád, ak zvážiš podporu tohoto kanála lajkom, odberom, hypom videa alebo zakúpením môjho členstva.